vítam vás do tohto nového crazy líčenia. Ako vidíte, je to naozaj crazy. A nie som avatar, je to do súťaže NYX Face Awards 2017, keďže som postúpila do top 10 a je to na tému podvodné stvorenia. Vymýšľala som, že čo by som mohla spraviť, kreslila som to na papier a dávala som to ako tak dokopy. Takže toto je v podstate to, čo som tak nejak dala dokopy. Takže držte mi palce, aby som postúpila do top 5 a ak by som naozaj postúpila do top 5, tak si zožerem ruku. A vážne sa neteším na to, ako toto idem dať celé dole, pretože neviem, ako to dám dole. Yes! Teším sa aj na tie ďalšie výtvory, ktoré budú určite mega špičkové. Takže sledujte aj ďalšie baby a snáď sa ešte vidíme. Takže bye bye! Tudu. Oops. Skôr ako budeme nanášať farby na telo a tvár, tak najprv nanesem teda tento primer, ktorý je od NYX Pore Filler. Ešte si musím zamaskovať obočie a zamaskujem si to teda obyčajným lepidlom na papier. Na celú tvár najskôr použijem tieto dve ceruzky Shadow Stick v odtieni Electric Surface a Double Trouble. Na rozjasnenie som použila tento Macaron Rouge v pistaciovom odtieni. Na konturovanie použijem túto SFX Cream Color farbu v modrom odtieni. Teraz skôr vyzerám ako nejaký avatar. K tvári sa vrátime neskôr a zatiaľ ideme teda na oči a použijem najskôr túto bázu Eyeshadow Base. Obočie si vykreslím týmto gelom na obočie v odtieni Black. Ako linku použijem túto vo Fixe, ktorá sa volá Epic Ink Liner. Na oči budem ďalej používať takúto gelovú linku v bielej farbe. A opäť túto čiernu linku. A opticky si ešte zväčšíme oči. Teraz použijem myhalničky. Použila som teda ešte túto maskaru, aby som spojila moje myhalnice s tými umelými a ešte použijem túto maskaru v modrej farbe Color Mascara. Nečakané. Ideme na pery a na pery použijem takéto biely rúž Macaron od NYX.
Na oramovanie pier použijem tmavomodrý tieň. Teraz použijem tento biely SFX Cream Color a hubičkou ho nanesiem pod oči. Pod oči ešte použijem takýto pigment v odtieni Brighten Up. Ďalej na to nalepím tieto glitter v odtieni Crystal. Samozrejme s týmto glitter primerom. Teraz sa pokúsim zamaskovať s týmto korektorom Gotcha Covered moje tetovania na rukách, aby som tam mohla vytvoriť šupinky. A čo čert nechcel, aby mi došla ceruska. Yes! Teraz idem opäť použiť túto modrú SFX Cream Color farbu. Sa zlomil rúž. Opäť biely SFX Cream. Znova použijem túto bielu gelovú linku. Teraz prichádza na rád tento očný tieň v odtieni Diamond Lust. Opäť s touto pomocou tejto gelovej linky sa idem pokúsiť vytvoriť pár takých bubliniek na hrudi. S čiernym tieňom to trošku vytienime. Teraz sa opäť presunieme hore a konkrétne na čelo.
kde ideme vytvárať také retiezky. Ako prvé si nalepím takýto diamantík sem na čelo. Presne do stredu. A opäť ideme používať keľovú bielu linku. Do misky si dám obyčajný priesvitný gel. Ups. A namiešam tam ešte glitre. Ups! To som dala asi veľa.